Audiorozprávka Letné prázdniny a sladkosti. Autor Števo Koreň. Keď zazvonil posledný zvonček v škole, taký ten dlhý, letný, čo znamená, už naozaj nič nemusíš, cítil som sa, ako by mi niekto zaviazal na chrbát balóny a pustil ma lietať. Volám sa Filko Marmelád a mám 9,5 roka. Možno vyzerám ako obyčajný chalan s vetrovkou plnou omrviniek, ale dnes som sa stal pánom letných prázdnin. S mojou sestrou Tymiou sme vybehli zo školského dvora tak rýchlo, že nám aj vrabce uhýbali z cesty. Tymia je moja mladšia sestra, má 7 rokov a hlavu plnú divných otázok. Dnes sa ma napríklad spýtala: Filko, keď sa cukrová vata nechá na slnku, môže z nej byť obláčik? Nevedel som, ale aj tak som prikývol. Doma nás už čakala mamka s misou ľadových pudingov a úsmevom. Za vysvedčenie povedala: ja som mal 3 jednotky a niekoľko dvojok, ale mama povedala, že dôležité je, že som slušný chlapec. A to som, najmä keď mám puding. A potom prišla tá veľká novina, že celé leto strávime u babky v dedinke Zmrzlinkovo. Tá dedina je vraj tak stará, že aj lízanky tam majú históriu. Babka býva v domčeku s modrými okenicami, chová sliepky a v záhrade má húpaciu sieť. Ale najlepšie na tom je, že len pár krokov od jej domu je stará cukrová krčma, obchod, kde predávajú sladkosti, ktoré vraj už nikde inde na svete neexistujú. Takže posledný zvonček zaznel, puding som zjedol a ja som vedel, že sa práve začína sladké dobrodružstvo. Ráno sme sa zobudili ešte pred budíkom, hoci ten ani nebol nastavený, veď sú prázdniny. Tymia už mala na sebe čiapku, ktorú nosí iba na výlety, a ja som mal ruksak plný úplne zbytočných vecí, baterku, 2 varešky, papierovú korunu a mincu z čokolády. Nikdy nevieš, kedy sa to zíde. Ocko naložil kufre do nášho starého auta menom Karambolín, ktoré síce vrčí ako drak s chrípkou, ale vždy nás niekam dovezie. Sedel som vzadu pri okne a díval sa na ubiehajúce stromy. Každý piaty som predstieral, že je z marcipánu. Tymia celý čas šepkala, že sa teší na babkin škoricový zázrak, čo je koláč tak voňavý, že aj včely sa mu klaňajú. Ja som sa však tešil ešte viac na ten obchod, starú cukrovú krčmu. Vraj tam majú medové hrudky, žuvacie hrady, malinové trúbky a dokonca kakaové tehličky, čo sa nikdy nezlomia, len pomaly miznú, keď ich cmúľaš. Keď sme dorazili do Zmrzlinkova, babka nás už čakala pred domom. Vyzerala ako rozprávková víla, len s červenou zásterou a rukami od džemu. Objala nás oboch tak silno, že sa mi skoro rozpučila čokoládová minca v ruksaku. Takže ste tu, moje cukríky, zasmiala sa a potiahla nás za nosy. Leto sa môže začať. V tom okolo prešiel starý pán na bicykli. V košíku mal ružové karamelky a kývol nám. A v diaľke, len o uličku ďalej, som zazrel vyvesený ceduľový nápis: Cukrová krčma otvorená. V ten moment som vedel, že toto leto bude iné. Bude sladké. A možno aj trošku lepivé. Na druhý deň ráno som sa zobudil ešte skôr ako kohút. Sliepky v babkinej záhrade ešte zývali, aspoň som si to predstavoval, a Tymia spala s ponožkou cez oko, lebo vraj ju v noci otravovala mucha. Potichu som sa vyšuchol z postele, prešiel cez verandu a nakúkol do kuchyne. Babka už miešala niečo vo veľkej majs a škorica vo vzduchu robila také čary, že sa mi zatočila hlava. Ale na dnes som mal inú misiu. Babka, môžem ísť pozrieť tú cukrovú krčmu? Spýtal som sa, keď ma zbadala. Zodvihla obočie a usmiala sa: môžeš, Filko, ale nepreháňaj to. V tej krčme vie sladké kúzliť aj stará medová bosorka. Vybral som sa po prašnej cestičke a každý krok mi znel ako cuky cuky, až som sa musel rehotať sám pre seba. Ulička bola ozdobená papierovými girlandami, ktoré sa jemne hompáľali vo vetre. A tam stála ona, cukrová krčma, domček s ružovou strechou a okienkami ako lentilky. Vošiel som dnu a hneď ma ovalila vôňa vanilky, karamelu, mäty a niečoho, čo sa podobalo na cukrovú explóziu.
Za pultom stála pani v čokoládovej zástere. Mala okuliare tvaru cukríkových paličiek a v ruke drevenú naberačku. Vitaj, mládenček. Dnes máme v ponuke slivkové sopky, lízankové trubadúry a nové čokoládové gombíky. Keď ich prehltneš, môžeš na chvíľu hovoriť hlasom medveďa. Pozeral som s otvorenými ústami. Všetko sa ligotalo, cukor sa trblietal ako hviezdy a v rohu stál automat, ktorý vraj miešal žuvačky podľa nálady. Čo si dáš ako prvé, Filko, marmelád? Spýtala sa so žmurknutím. Prosím si, malinovú trúbku a jedno prekvapenie podľa vás, povedal som. Pani sa len usmiala tajomným úsmevom a podala mi balíček zabalený v papieri s dúhovými pruhmi. Toto je len začiatok, zašepkala. A tak som vyšiel von s trúbkou v ústach, balíčkom v ruke a pocitom, že práve vstupujem do sladkého sveta kúziel. Sadol som si na lavičku pod starou višňou nedaleko krčmy. Vtáci čvirikali, ako by si tiež chceli dať niečo sladké, a vietor mi pošepkal, otvor to, otvor to. Tak som to otvoril. Dúhový papier jemne zašušťal a vo vnútri som našiel bonbónik. Ale nie housiaký. Bol priesvitný ako sklo, celý sa leskol a vnútri sa točili trblietky ako malý vír. Keď som ho opatrne vzal do ruky, na chvíľu som mal pocit, že mi srdce bije rýchlejšie. A keď som si ho vložil do úst. Bum, zrazu som videl všetky chute sveta naraz. Ako keby ma niekto hodil do jazera z malinového džemu a zároveň mi do ucha šepkal karamelové rozprávky. Cítil som med, škoricu, čokoládu, dokonca aj chuť dažďa po búrke a vôňu babkinho koláča, ktorý ešte ani neupiekla. A čo bolo najdivnejšie, keď som prehltol posledný kúsok bonbónika, začul som hlas. Filko, ďakujeme, že si nás oslobodil. Rozhliadol som sa, ale nikde nikto. Len dúhový papierik sa zavlnil vo vetre a uletel. Zostal po ňom len jemný prach, ktorý sa usadil na mojom nose. Kýchnul som. 2-krát. Filko. Ozvala sa Timia z diaľky. Bežala ku mne s rukami rozpaženými, ako by letela. Babka ťa volá. Hovorí, že jej zmizol tajný med. A že sa to stáva len vtedy, keď sa niečo v cukrovej krčme prebudí. Pozrel som sa na zvyšok bonbónika, ktorý sa práve rozplynul ako obláčik. A v tej chvíli som pochopil, niečo som spustil. Ale to už nebude len o sladkostiach. Bude aj o tajomstvách. Bežali sme späť k babkinmu domčeku, až sa nám prášilo za pätami. Timia mi po ceste chcela vysvetliť, čo babka hovorila, ale rozprávala tak rýchlo, že som jej rozumel len, med, zmizlo, a včely sa mračia. Keď sme dobehli, babka stála pred špajzou s rukami v bok. Na hlave mala šatku posunutú nabok, čo sa stávalo iba vtedy, keď bola veľmi zmetená. Zmizol mi tajný med z bielých kvetov. Ten, čo sa používa len na koláčiky šťastia. A bez neho nemôžem upiecť ani štipku radosti. Ale babka, kto by ti zobral med? Spýtala sa Timia. Babka si vzdychla a ukázala na poličku, kde bol prázdny džbán s nalepeným srdiečkom. Tento med má v sebe niečo viac než len chuť. Hovorí sa, že kedysi ho včely nosili z lúky, kde padla hviezda. V tej chvíli som si spomenul na bonbónik z cukrovej krčmy. Na ten hlas. A na zvláštny pocit, že sa niečo začalo. Babka, povedal som opatrne, keď som bol v krčme, dostal som jeden bonbón. Bol iný. A potom som počul hlas. Ako keby som niekoho oslobodil. Babka na mňa pozrela veľmi pomaly. Potom sa usadila na lavicu, zahľadela sa von a povedala. Ak si dostal hlas z bonbónika, tak je to vážne. Možno si prebudil niečo, čo spalo dlho. Veľmi dlho. Čo presne? Spýtal som sa a prehltol na sucho. V cukrovej krčme býval kedysi cukrový duch, starý ochutnávač sladkostí. Spal v bonbóne ukrytom tak hlboko, že ho nikto nemal nájsť. Ale ja som ho zjedol, šepol som. Babka prikývla. A teraz je zobudený. A možno má hlad po sladkom. Po tom najsladšom. Po tajnom mede. Z kuchyne sa ozvalo zvonenie. Timia kukla spoza záclony. Niekto ide. A má na hlave cukríkový klobúk.
A tak sa začala záhada leta, tajný med, hlas z bombónika a návštevník, ktorý vonia po cukrovej trstine. Dvere na verande zavrzgali a do kuchyne vošiel najčudnejší človek, akého som kedy videl. Mal dlhý kabát posiatý lentilkami, palicu zo slanej tyčinky a na hlave klobúk, ktorý vyzeral ako cukrový košík plný lízaniek. A keď sa usmial, v zube sa mu zaleskla cukrová špirála. Dobrý deň želám, povedal spevavým hlasom. Volám sa Cingrlát, som zberateľ sladkých stôp a počul som, že tu sa udialo niečo, mimoriadne. Mimoriadne, spýtala sa babka s podozrením, ale stále slušne. Áno, pani Marmeládová. V cukrovej krčme sa rozžiarila dúhová vitráž, a to sa stáva len vtedy, keď sa prebudí duch ochutnávač. V tej chvíli som cítil, ako mi stuhla čokoláda vo vrecku. Ten duch, o ktorom babka hovorila, ja som ho oslobodil. A čo s tým má spoločné môj med? Spýtala sa babka a založila si ruky. Zrazu je preč. Cingrlát sa poklonil tak hlboko, až mu z klobúka vypadla mentolová tyčinka. Ten duch má veľmi vyberaný jazyček. Po rokoch spánku túži ochutnať to najlepšie, čo sladký svet ponúka. A legendy hovoria, že tajný med z bielých kvetov je sladkosť, ktorá ukrýva spomienky na všetky šťastné dni. A ako ho nájdem? Vyhrklo zo mňa skôr, než som sa stihol zamyslieť. Cingrlát sa otočil ku mne. Oči mu svietili ako dve karamelové guličky. Ty si ho už ochutnal. Tvoje chuťové bunky si to pamätajú. Ak sa naučíš ich počúvať, dovedú ťa späť k duchovi, a možno aj k tomu, čo chýba. Všetci sme zmlkli. Ale pozor, dodal Cingrlát a sprisahanecky zašepkal, duch nie je jediný, kto sa po prebudení túla krajinou. Sladkosti vedia byť zradné. A potom sa uklonil, vylúpol si lízanku zo saka a vyparil sa cez dvere, ktoré sa za ním zatvorili ako v cukrovom sne. Stáli sme tam s babkou, Timia ma držala za rukáv a mne v hlave znela len jediná veta. Ak sa naučíš počúvať svoje chuťové bunky. Večer sme sedeli na verande a lízali domáce nanuky, malinové s kúskami bazového sirupu. Timia sa pozerala do neba a hovorila, že oblaky vyzerajú ako šľahačkový vlak. Babka si popíjala bylinkový čaj a ja som len mlčky rozmýšľal o duchovi, Cingrlátovi a svojich chuťových bunkách. Ako mám počúvať niečo, čo nemá uši? Zamrmlal som si popod nos. Čo si vravel, Filko? Spýtala sa babka, ale ja som len pokrútil hlavou. Keď som večer zaspal, snívalo sa mi, že som vo veľkej čokoládovej hale. Všade boli dvere, každé z iného druhu cukríka, želé dvere, karamelové, keksíkové aj orechové. Nad jednými bolo napísané, spomienka na prvý koláč, nad ďalšími chvíľa, keď si sa smial so sestrou. Otvoril som jedny z nich, boli vanilkové, a vošiel som dnu. A tam som uvidel seba, ako sedím na kolenách u babky a držím v rukách pohár s medom. Bol som menší, smial som sa a hovoril. Tento med chutí ako objatie. Zobudil som sa s otvorenými očami a rozbúchaným srdcom. Moje chuťové bunky si pamätajú spomienky. Ráno som vstal skôr než kohúty aj Timia. Sadol som si za stôl a poprosil babku o kúsky rôznych koláčov. Chcem trénovať svoje chuťové bunky, povedal som vážne. A ona, namiesto otázky, len prikývla. Najprv som ochutnal šípkový koláč. Cítil som vôňu záhrady. Potom orechový a vybavil sa mi deň, keď sme hrali karty s dedom. Potom čerešňový a v nose mi zavoňala stará deka na pikniku. A zrazu, keď som si dal ten so škoricou a bielým medom, pocítil som teplo, záblesk svetla a cestičku, ktorá sa mi otvorila v hlave. Nie mapu, nie obrázok, ale pocitový smer, ako keď vieš, kde je domov, aj keď nemáš kompas. Babka, povedal som rýchlo, viem, kde máme začať hľadať. A tak sme si zbalili batôžky, ja, Timia a babka, a vydali sa podľa chuťovej mapy. Vyrazili sme hneď po raňajkách. Babka si zaviazala šatku proti vetru, Timia niesla prútený košík a ja som si zavesil na krk lyžičku,
Pre prípad, že by sme cestou narazili na niečo na ochutnanie. Viedol som nás podľa toho zvláštneho vnútorného pocitu, ktorý mi zostal po koláči s bielým medom. Chuť ma ťahala smerom za Humná, ponad lúku, okolo starého veterného mlyna a cez mostík ponad Malinový potok. Tadiaľto sme ešte nikdy nešli, povedala Timia a držala sa mi za rukáv. Si istý? Nie hlavou, ale chuťovo áno, odpovedal som vážne. Po chvíli sme prešli popod oblúk z Brečtanu a zrazu sa pred nami otvorila dolina, akú som ešte nikdy v živote nevidel. Bola celá červená a rúžová, ako by ju niekto natrel džemom. Stromy tam mali namiesto listov ploché, rozotreté plody, ktoré kvapkali ako lekvárové fontánky. Vo vzduchu sa vznášal sladký závoj a zem pod nohami sa miestami lepila ako palacinka. Džemová dolina, zašepkala babka. Myslela som si, že je to len rozprávka. To je ako keby sa Toast rozhodol mať vlastnú krajinu, povedala Timia a šikotala sa. Kráčali sme opatrne po chodníčku z lieskových orieškov, až sme narazili na starého muža s fúzami ako šľahačka. Sedel na stoličke z perníka a miešal niečo vo veľkom hrnci. Poznáte chuť, ktorá vás sem priviedla? Spýtal sa, ani sa neotočil. Zastavili sme sa prekvapení. Áno, je to med. Bledý med z bielých kvetov, povedal som potichu. Potom ste správne, kývol. Ale pozor, duch, ktorého ste prebudili, prešiel tadiaľto pred vami. Nezanechal za sebou len vôňu. Zanechal zmätok v sladkostiach. V tom sa z nedalekého kríka vynorila želatínová líška. Bežala, ale každým krokom sa jej labky lepili k zemi. Za ňou sa vlnil zvláštny tieň v tvare obrovskej cukrovinky, ktorá sa nehýbala, ale dýchala. Už nie ste len hľadači chutí, povedal starý muž a podal mi malú, trblietavú lyžičku. Ste strážcovia rovnováhy. A musíte nájsť ducha, skôr než všetky sladkosti sveta stratia svoju radosť. Pozreli sme sa na seba. Potom na želatínovú líšku. A potom na vlnivý tieň. Džemová dolina nebola len miesto, bola skúška. Líška sa priblížila až k nám. Jej kožuch sa vlnil ako malinová želé a každé jej mrknutie sa lesklo ako kocka cukru. Opatrne sa obtrela o moju nohu a zostala stáť. Myslím, že sa k nám chce pridať, zašepkala Timia a natiahla ruku. Líška si ju obzrela a jemne oblízla jej prst, zanechala za sebou tenký sladučký prúžok, ktorý hneď stuhol do karamelovej špirály. To je znak dôvery, povedal starý pán s fúzami zo šľahačky. Volá sa Žuži. Objavila sa v tejto doline pred pár dňami, keď duch prešiel okolo. Odvtedy sa tu dejú čudné veci. Čudné? Spýtala sa babka. Pán prikývol a ukázal na veľký koláč, ktorý ležal uprostred čistinky. Bol väčší než naša kuchyňa. Mal zlatistý korpus, krémový vrch, ale v strede bol obrovský prasknutý kruh, ako keď niekto do koláča vrazil päsť. Toto býval koláč radosti. Každý, kto ho ochutnal, na chvíľu pocítil šťastie z detstva. Ale odkedy prešiel duch ochutnávač, praskol. Sladkosť sa pokazila. Chuť stratila význam. Zrazu som cítil, ako sa mi v hrdle usadil tieň. Možno to všetko bola moja chyba. Možno som ten duchovský bonbón vôbec nemal zjesť. Filko, ozvala sa ticho babka a položila mi ruku na plece. Sladkosti sa nezlomia sami, ale ak ich niečo pokazilo, dá sa to aj napraviť. V tom sa Žuži rozbehla k prasknutému koláču a zastavila sa presne na jeho okraji. Začala hrabať. Až zrazu niečo vytiahla, malý kúsok štvrdnutej karamelovej šupky s písmenami. S.M. Zamračil som sa. Sladký majster, povedal šľahačkový pán. To bol jeho podpis, predtým, než zmizol. Zamrzli sme. Sladký majster. O ňom som počul len legendy. Vraj kedysi piekol zákusky, ktoré vedeli rozprávať príbehy. Ak duch ochutnávač hľadá to najlepšie, možno hľadá práve jeho, povedala Timia a pritúlila si Žuži k boku. A tak sme sa vydali ďalej. Za duchom, za sladkým majstrom, a za nádejou, že koláč radosti znova získa svoju chuť.
Na druhý deň ráno som sa zobudil na jemnú vôňu vanilky, ktorá sa niesla celým domom. Pomaly som otvoril oči a pretiahol sa ako mačka. V bruchu mi už zase škvrkalo, ako keby som deň predtým nezjedol 4 druhy koláčov a celú horu šľahačky. Vyšiel som z izby a hneď som zbadal babkinu zásteru plnú múky a kaká. Dnes robíme puding. Zvolala víťazoslávne a ja som hneď vedel, že to bude výnimočné ráno. V miske už bola naparená čokoládová hmota, ktorú babka s láskou miešala. Ty mi budeš pomáhať s vanilkovým, povedala a podala mi varechu. Jasné, ja som expert na miešanie, povedal som a pustil sa do toho, ako keby išlo o súťaž v miešaní na čas. Babka sa smiala, že keby som takto miešal aj doma polievku, mama by bola šťastná. Po chvíli sme mali 4 misky, 2 čokoládové, 2 vanilkové. Babka ich dala vychladiť do špajze, ale ja som vedel, že si ich pred obedom určite, omylom, všimnem. A tak sa aj stalo. O hodinu som sa vkradol do špajze a potichu otvoril jednu misku. Lyžičku som mal pripravenú vo vrecku, ako tajný agent s čokoládovou misiou. Prvé sústo bolo ako objatie od babky, sladké, husté, plné spomienok. No v tom sa otvorili dvere a babka stála tam. Nehnevala sa, iba sa usmiala a povedala, no keď si už začal, dones aj tú vanilkovú, ochutnáme spolu. A tak sme sedeli na lavici pred domom, každý s miskou pudingu v ruke, a hoci bolo leto a slnko pražilo, my sme mali chvíľu len pre seba, sladkú, pudingovú, prázdninovú. Na druhý deň sa babka rozhodla, že pôjdeme spolu na prechádzku do dediny. Povedala, že potrebuje kúpiť nové kvasnice, ale ja som vedel, že to bude zámienka, lebo hneď pri potravinách bol malý obchodík, ktorý sa volal Cukrový sen. Ten obchod bol ako raj. Všade samé cukríky, lízanky, trubičky, šumienky, sušienky a žuvačky. Aj keď bol maličký, vždy to tam voňalo ako v čokoládovni. Už z diaľky som začal cítiť karamel a mäty. Máš vreckové? Spýtala sa babka s úsmevom. Mám ešte 50 centov. Povedal som hrdinsky a ukázal pokrčenú mincu, ktorú som si šetril celý týždeň. Vošiel som dnu ako rytier do hradu. Chvíľu som stál pred regálom, váhal medzi dlhým červeno-zeleným pásikom žuvačky a oranžovými gumenými medvedíkmi. Nakoniec som si zobral oboje a babka mi potajme prihodila ešte lentilky. Keď sme vyšli von, sadli sme si na múrik pri potravinách a ja som otvoril žuvačku. Bola kyslá, až mi tvár striaslo ako citrón. Babka sa smiala a ponúkla si lentilku. Spolu sme si užívali to malé šťastie, že leto je dlhé, slnko svieti a sladkosti ešte nikomu nezakázali snívať. Popoludní sme sa vrátili domov a slnko pieklo tak silno, že aj múrik, na ktorom sme pred chvíľou sedeli, sa zdal horúci ako panvica. Babka si išla na chvíľu oddychnúť do chládku a ja som sa vybral na dvor. Pri starom orechu som si sadol do tieňa a vybral z vrecka poslednú sladkosť, okrúhlu červenú lízanku, ktorú mi predavačka v obchode darovala, za úsmev. Chvíľu som na ňu pozeral ako na poklad. Potom som dostal nápad. Zobral som špagát, ktorý som našiel v šope, a lízanku som naň zavesil ako ozdobu. Potom ďalšiu, ktorú som mal odloženú z minulého dňa. A ešte jednu z kuchyne, ktorú babka dovolila zjesť až po obede. Zrazu som mal na orechu 3 sladké lízanky visiace ako ovocie. Predstavoval som si, že existuje čarovný strom, ktorý raz do roka vyrastie presne tu, na babkinom dvore, a namiesto plodov má sladkosti, lízanky, čokolády, karamelky, všetko, čo si dieťa môže želať. Stačí pod ním zaspať a na druhý deň tam niečo vyrastie. Keď prišla babka, zastala s rukami v bok a zasmiala sa, to čo máš, nový druh ovocia. Lízankovník. Povedal som pyšne. Tak ale nezabudni, že ten tvoj strom potrebuje každý deň novú sladkosť, inak zvedne, žmurkla na mňa. A ja som si vtedy povedal, že urobím všetko preto, aby ten strom nezvedol. Na druhý deň bolo ešte teplejšie ako predtým.
Babka sa ovievala letákom a ja som už od rána chodil po dvore bosý, so sieťkou na motýle, ktorú som síce nikdy nechytil, ale vyzeral som s ňou ako dobrodruh. Dnes by to chcelo zmrzlinu, povedala babka, keď som si k nej sadol s prilepenou lízankou vo vlasoch. Ale takú poriadnu. Pôjdeme do mesta. Zajasal som. Mesto bolo síce len 5 minút autobusom, ale vždy to bola výprava ako do iného sveta. Babka sa obliekla do letných šiat s veľkými fialovými kvetmi a mne dala čisté tričko s obrázkom delfína. Cesta autobusom bola rýchla, ale ja som celú dobu rozmýšľal, akú zmrzlinu si vyberiem. V meste bola totiž tá najlepšia cukráreň široko ďaleko, volala sa Sladký oblak. Mali tam nanuky, točené zmrzliny aj kopčekové zmrzliny vo všetkých možných farbách. Keď sme tam dorazili, stál som pred pultom aspoň 5 minút, kým som sa rozhodol, mango, slaný karamel a čučorietka. Babka si dala klasickú vanilku. Sadli sme si na lavičku pred cukrárňou. Ja som sa olizoval rýchlejšie, ako stíhala zmrzlina topiť, a babka rozprávala príbehy z detstva, ako si museli vyrábať zmrzlinu doma, v starom plechovom hrnci, s ľadom a soľou. Zrazu mi čučoriedková časť spadla na tričko. Pozrel som sa na babku s očami ako psík. Aspoň vieš, čo si jedol, usmiala sa a vytiahla vreckovku. Bol to výlet, na ktorý som nezabudol. Nie preto, že sme boli v meste, ale preto, že sme ho zjedli celý, kúsok po kúsku, kopček za kopčekom. Na ďalší deň som sa rozhodol, že aj ja niečo pripravím pre babku. Vždy ona pečie, varí a vymýšľa pre mňa sladké dobroty, ale ešte nikdy som ja neurobil sladké pre ňu. A tak som sa rozhodol, upečiem tortu. Nevedel som presne ako, ale mal som plán. Vzal som si babkin zošit s receptami, kde mala nakreslené torty, zákusky, koláče, a hneď na druhej strane som našiel niečo jednoduché, piškótová torta so smotanou a džemom. Najprv som si nachystal všetko potrebné, múku, vajcia, cukor, prášok do pečiva a babkin veľký plech. Bol som odhodlaný ako kuchár v televíznej show. Rozbil som vajcia, 2 z nich spadli vedľa, ale tie som rýchlo zotrel, zamiešal cukor a múku, trochu sa mi vysypala na zem, ale pes zo susedstva to prišiel poňuchať a vymiešal som cesto. Keď som cesto nalial do plechu, bol som pyšný. Počkal som, kým sa upečie, a potom som ho nechal vychladnúť na okne. Neskôr som ho natrel malinovým džemom, ktorý babka zavarila ešte minulý rok, a navrch dal veľa šľahačky. Nakoniec som do stredu zapichol kvet z papiera s nápisom "Pre najlepšiu babku". Keď babka vošla do kuchyne, úplne onemela. "Ty si to robil sám?" spýtala sa ticho. Prikývol som, "Pretože ty si najlepšia babka na svete. A ja ti chcem spraviť sladké prázdniny." Objala ma tak silno, až mi skoro vypadla vareška z ruky. Potom si odkrojila kúsok torty a povedala, "Je to tá najlepšia torta, akú som kedy jedla." A ja som vedel, že hoci bola trochu popraskaná a na boku trochu spadla šľahačka, bol to najväčší cukrársky úspech môjho života. Na druhý deň ráno babka navrhla, že si urobíme piknik. Vzala veľký prútený kôš, vystlala ho utierkou s červenými kockami a začala ho plniť dobrotami, koláčikmi z predošlého dňa, čerstvými rožkami s maslom, malinovým sirupom, 2 fľašami vody a, mojou najobľúbenejšou vecou na svete, karamelovým krémom v poháriku. "Ten je len na záver," upozornila ma, keď som po ňom hneď siahol. Vybrali sme sa k malému jazierku za dedinou, kde rástli staré vrby a kde vždy švitorili vtáky ako v rozprávke. Cestou sme sa smiali, ja som niesol deku a babka kôš. Po ceste sme stretli tetu Rózu s fúrikom, ktorá nám podala 3 slivky a povedala, na chuť počas pikniku. Keď sme prišli k jazeru, rozložili sme deku a sadli si do tieňa. Voda sa leskla ako zrkadlo a vietor sa pohrával s listami vrb. Jedli sme pomaly, rozprávali sa o tom, ako sa kedysi chodilo na pikniky s termoskami a vlnitými dekami, a ja som babke sľúbil, že jeden deň urobíme piknik aj doma na dvore, len tak, pod orechom. A potom prišiel čas na karamel.
Opatrne som otvoril pohárik, z ktorého sa hneď vydrala sladká vôňa, a ponoril lyžičku. Bol hustý, teplý od slnka a taký sladký, že som cítil, ako mi každé sústo roztápa úsmev až do uší. Babka si dala len 2 malé lyžičky. Ty si hlavný karamelmajster, povedala a natiahla sa na deku. Zaspala pod vrbou a ja som tam sedel, díval sa na vodu, lízal posledné zvyšky karamelu z lyžičky a cítil, že tento deň je ako cukrík, nie veľmi dlhý, ale o to sladší. Večer, keď sa zotmelo a vzduch už nebol taký horúci, babka povedala: Dnes spravíme niečo výnimočné, táborák. Ale nie housiaký, bude čokoládový. Rozžiarili sa mi oči. Nevedel som si predstaviť, čo to presne znamená, ale už len ten názov znel ako sen. Na dvore sme našli staré kvetináče a do jedného z nich dali trochu dreva a šišiek. Babka to zapálila a nad plamienkami sa objavil mäkký, teplý oranžový tanec ohňa. O chvíľu to vyzeralo ako na skautskom tábore. Babka priniesla špajdle a z kredenca vytiahla balíček penových cukríkov. Ale to nebolo všetko. V druhej ruke mala tabuľku čokolády a sušienky. Dnes si vyrobíme vlastné sladké sendviče, marshmallow, čokoláda a sušienky. Hovorí sa im s'mores, vysvetlila a pritom už napichovala cukrík. Opekali sme ich nad ohňom, najprv sa pomaly nafúkol, potom začal karamelovať a keď začal zlatnúť, stiahli sme ho a položili medzi 2 sušienky s kúskom čokolády. Stlačil som to dokopy a čokoláda sa hneď roztiekla. Zahrízol som sa do toho a mal som pocit, že som v rozprávke. Sladké, teplé, chrumkavé a mäkké zároveň. Babka sa smiala, keď som mal lepkavú pusu a cukrík až za uchom. Potom sme sedeli potichu, pozerali na žeravé uhlíky a ja som sa babky opýtal: Babka, ako vieš vymyslieť každý deň niečo sladké? A ona sa usmiala a odpovedala: To nie je vymýšľanie, to je láska. V tej chvíli som vedel, že tieto prázdniny nebudú len o sladkostiach, ale o každej jednej chvíli, ktorú sme trávili spolu. Ráno som sa zobudil na čudné bzučanie. Najprv som si myslel, že mi hučí v hlave z tej čokoládovej večere, ale keď som vyšiel von, zistil som, že to bzučia včely. Babka práve stála pri včelíne na konci dvora a rozprávala sa s ujom Emilom, ktorý mal niekoľko úľov hneď za plotom. V rukách držal veľký rámik so žltými šesťuholníkmi a povedal: Dnes vytáčame med, nechceš si to skúsiť? Ani som nestihol odpovedať, už mi dávali malý klobúk so sieťkou, aby ma včely nepobodali. Trochu som sa bál, ale zároveň som bol strašne zvedavý. Ujo Emil otvoril úľ, opatrne vybral rámik a potom sme išli do jeho drevenej dielne. Tam stála veľká kovová nádoba, medomet. Vložili sme doň rámiky a točili kľukou. A zrazu to začalo, z bokov tiekol lepkavý, zlatý med, priamo do pohára. Bol taký voňavý, že som ho musel hneď ochutnať prstom. Tento med je od našich lipových stromov, vysvetľoval ujo Emil, sladký ako tvoj úsmev. Babka si priniesla malý džbán a trochu medu nabrala. Keď sme prišli domov, natrela mi ho na čerstvý chlieb s maslom. Chvíľu som len ticho žul, lebo takú dobrotu som ešte nejedol. Každé sústo chutilo ako ráno, slnko ale to naraz. Toto je iný druh sladkosti, povedala babka, taký, čo ti dá príroda. A ja som vedel, že dnes som neochutnal len med, ale aj čosi viac, dobrodružstvo, ktoré vonia po kvietkoch, slnku a starých letných príbehoch. Popoludní babka vytiahla zo starej zásuvky škatuľu plnú farebných papierov, nálepiek, trblietok a obálok. Dnes budeme robiť pohľadnice, povedala a položila ju predo mňa na stôl v altánku. Pohľadnice, čudoval som sa, ale komu? Babka sa usmiala, komukoľvek chceš. Aj sebe, sladké spomienky treba niekam zapísať. A tak sme začali. Vystrihoval som srdiečka, kreslil čokoládové torty, nalepoval cukríkové obrázky a písal krátke správy ako: Túto zmrzlinu by si zamiloval. Drahý kamarát, dnes som zjedol karamel s babkou a myslel som, že som v oblakoch.
Drahá budúca ja, nezabudni na piknik pod vrbou. Babka robila svoju, s nakresleným hrnčekom čaju, v ktorom plávali cukríky ako loďky. Potom mi jednu podala a povedala: túto si nechaj a otvor ju, keď ti raz bude smutno. Na druhej strane bolo napísané: sladkosť nie je len v cukre. Je v spomienkach. Keď sme mali hotovo, niektoré sme dali do obálok, iné sme nalepili na dvere špajze, a jednu som dal dokonca nášmu poštárovi, keď prechádzal okolo. Prekvapene sa usmial, prečítal si ju a povedal: takúto zásielku som ešte nedostal. A ja som si pomyslel, že aj svet by bol o kúsok lepší, keby každý deň niekomu prišla pohľadnica so sladkou vetou. Ráno bolo tichšie ako obvykle. Slnko síce svietilo rovnako, vtáky štebotali ako každý deň, ale v mojom bruchu bolo čudné prázdno, posledný deň prázdnin u babky. Už zajtra som mal ísť domov. Sedel som na lavičke pri orechu a pozoroval, ako sa vietor hrá s listami. Na lízankovníku visela už len jedna lízanka. Ostatné som zjedol, niektoré som rozdal a niektoré sa jednoducho roztopili. Babka vyšla z domu s miskou cesta v ruke. Ešte máme čas na jeden koláč. Na rozlúčku povedala. Pomáhal som jej s múkou, rozbíjaním vajíčok a miešaním plnky. Tento koláč nebol ničím výnimočný, ani plnený pudingom, ani s čokoládovou polevou. Bol to len obyčajný tvarohový koláč s kúskami broskýň. Ale voňal ako celé leto. Ako prvé ráno, ako karamel pri jazere, ako sladký smiech pod vrbou, ako medové dobrodružstvo pri úľoch. A keď sme si ho dali na dvor s pohárom malinovky, babka si sadla vedľa mňa a povedala: vieš, čo je na koláčoch najlepšie? Že keď sa zjedia, ostane po nich vôňa a spomienka. Zjedol som posledné sústo pomaly, takmer slávnostne. A potom som potichu povedal: tieto prázdniny boli ako ten koláč. Sladké, šťavnaté, a ani trošku nechcem, aby skončili. Babka ma objala a povedala: ale oni neskončili. Sú v tebe. A keď ti bude smutno, niečo upeč. Alebo si len spomeň. A vtedy sa vrátia. Zrazu som vedel, že aj keď odídem, všetko, čo sme spolu prežili, ostane navždy v mojom vnútri ako posledný kúsok koláča, teplý, sladký a nezabudnutelný. Kniha bola napísaná 27.7.2025. Autor Števo Koreň.